tak ja som akože taký divokejší tvor, ale to musí byť na to situácia. Nie, že dojdem, šahám a podobne. Ale ja to myslím, tak ja si pripadám, ja sa k tebe chovám tak takovou kvázi, akoby otcovská láska aj. Tak je tak berem, ako také takové dieťa, víš, ale ako v dobrým, nemyslím to vezlým, hej, ja že proste, čo sa ešte hľadá, hej. To je takový střeštený dieťa, proste, ktorý mu rád nechám jej svet a pozerám na ňu opravdu více menej otcovskýma očima. Najprv povie, že som mu ako jeho dcera, potom povie niečo úplne iné, takže neviem, ako Pavol vníma vzťah otca a dcery, ale radšej to zisťovať nechcem. Len myslím, že otcovská láska nehovorí o bradavkách, ani o to je humor, to je humor, lebo keď ti tady ide bradavka, tak říká, vej, čo ti to tam leze, hej, tak proste to vôbec nerejš. To je jej bradavka, ja tomu smejem. Víš, čo si myslím? Že ona prišla schválne na ostro, taky to neberte, nechce ja si myslím, že ona mala iba značkové podprsenky a nechcela si to nechať prelepiť. Hej, presne tak, dobre si povedal, zabil okay. Si to kam. Poviem to takto, nie som podprsenkový typ. Keď majú vyniknúť, tak pohoda a dneska, že prečo nie? A toto tu takto sa vylieza, lebo, no. A ty si divokejšia, fakt? Záleží od toho, že v čom, ale ja som za každú srandu a za každé dobrodružstvo, myslím. Takže... Muži, ženy. Mám pocit, že mi práve vyschlo v krku a potrebujem vodu. Ja sa tomu nebraním. Tu som, taká som. Plus bodka. OK, nemám ďalšie otázky. Nám stačí. Vážne, čo sa tej Naty ešte dozvieme? Je len útorok. Ty si perfektná ináč. Jako úplne, ona je zlatá proste. Nemá chybu, výborná je. Ne, začínam byť rád, ako hej. Určite by som od Naty teda toto nečakala, ale radšej som sa k tomu ani nejak nevyjadrovala, ani nič.